Tak dobrý večer. Vítáme vás u 22. večeru z cyklu Tištěná architektura, které pořádá občanské sdružení Plac. Omlouváme se za to, za co ani nemůžeme, že všichni, co by měli být, jsou dnes v Železném Brodu na Peča Kučanajt, ale my dnes máme teda velmi milou návštěvu až ze Slovenska, paní profesorku Henrietu Moravčíkovou. Paní profesorka vystudovala architekturu na Slovenské technické univerzitě a pracuje jako vedoucí Ústavu architektury, oddělení architektury na Slovenské akademii věd. Kromě toho vyučuje na Slovenské technické univerzitě a věnuje se historii, kritice a teorii architektury 20. a 21. století. A je to jeden z těch hostů, který by tu mohl být každý měsíc s nějakým tématem, kdyby to nebylo tak daleko a tak výjimečné, protože je autorkou velmi důležité monografie slovenské architektury, která nevím, jestli je vykoupena nebo je k dispozici. Ještě sem tam se někde dá koupit. Vladimír ji tu nemá. Jač to Vladimír. Vladimír ji tu má? No, každopádně je tu 5 kusů. To je toto, my hovoríme ještě o taky starší knižky. A dnes je teda velmi specifické téma jednoho architekta, na které jsme se těšili, protože o něm vůbec nic nevíme. A já už teda předávám slovo, Laci, váš. Ďakujem pekne. Teraz sa musím priznať k jednej veci, že to, že som sa ocitla v knihkupectve, kde budú ľudia, ktorí očividne tú knihu ešte nevideli a teda si s nej nemohli čítať, tak mi to nahralo ohromne do karát a teda ďakujem, pretože ja si tu splním jeden sen. Mojím snom vždy bolo, že prídem do knihkupectva na čítačku vlastnej knižky a ja vám teraz z tej knižky ten úplne úvod prečítam, pretože to by som si už nemohla na Slovensku dovoliť, lebo kniha, keď je v knihkupectve otvorená, každý si prečíta len úvod a teda vy ste tú možnosť ešte nemali, takže ja si dovolím začať tým, že prečítam úvod a v zápäti pochopíte, dúfam, že prečo si to dovolujem. Lebo to nie je štandardný úvod, aký zvykneme my, historici architektúry, dávať do takýchto kníh. Takže medzi tým ale vám posuniem obrázok, aby ste videli, že o kom si to tu teraz ideme čítať. V prvých lúčoch ranného letného slnka smeruje k bratislavskej hlavnej stanici chudý muž strednej výšky. V ruke má malý kufrík, v náprsnom vrecku ľahkého plášťa lístok na rýchlik do Budapešti a cestovný pas. Nastúpi a o chvíľu už uháňa smerom na juh k hranici s Maďarskom. Je nervózny, ale spolieha sa na to, že falošný pás je ozaj perfektnou prácou a v rýchlikoch sa kontroly neobjavujú tak často. Keď sa pred pár dňami dozvedel, že musí opustiť Bratislavu a hlásiť sa v zbernom tábore v Novákoch, prijal jediné možné rozhodnutie – odísť z krajiny. Starostlivo zabalil posledné zvyšky odbornej literatúry zhromažďované desiatky rokov, z ktorej už bez tak zostalo len niekoľko architektonických časopisov a holandská kniha o vilách a víkendových domoch, kde sa jeho dielo po prvý raz objavilo v medzinárodnom kontexte. Podarilo sa mu obstarať auto, do ktorého naložil torzo zariadenia architektonickej kancelárie, stôl a stoličku. Všetko potom zveril do opatery Magdy Husákovej Lokvencovej. V dome, kde si Husákovci prenajali byt, bol dostatok miesta ešte aj relatívne bezpečne. Inú možnosť napokon ani nemal, veď sám v ostatných mesiacoch len striedal podnájmy, nejaký čas mu prístrešok poskytla rodina Fleischmanovcov na Cintorínskej ulici. Neskôr ho prichýlila priateľka Anna a jej manžel doktor Wiener na Uhorskej. Zanechať majetok židovskej rodine však nepovažoval za najlepšie riešenie, len by ich vystavoval zbytočnému riziku. Cesta ubieha dobre. Kontrolujú sa lístky. Zrazu sa objaví dvojica maďarských financov. Pýtajú pasy. Údaje porovnávajú s poznámkami v malom zápisníku. Mužová nervozita narasta. Ozýva sa staré zranenie, rozbolí ho hlava. Keď kontrola pristúpi k nemu, snaží sa byť joviálny. Zavtipkuje bezchybnou maďarčinou a posťažuje si na skore vstávanie. Financi študujú pas aj zápisník, nakoniec mu pas vracajú. Köszönöm, viszontlátásra.
pod kolesami vlahku zarachotí most cez Ipel. Na kopci žiari kupola Ostrihomskej baziliky. Muž si vydýchne. Podarilo sa. Onedlho bude v Budapešti, v meste svojej mladosti, kde ho čaká rodina a pár známych. Verí, že v pulzujúcom kotle veľkomesta nájde pre svoju novú identitu šancu na život. Toto sa mohlo stať v 42. roku, v auguste, tomuto pánovi, architektovi Friedrichovi Weinwurmovi. Dlho sme si mysleli, že sa mu to aj stalo. Zdá sa, že to tak nakoniec nebolo. Je to len jedna z verzií príbehov, ktoré sme sa pokúšali pripravujúc túto monografiu nejakým spôsobom nastoliť, skonštruovať. Prečo vôbec Friedrich Weinwurm? Takýchto osudov určite bolo počas druhej svetovej vojny v Európe veľmi veľa. Weinwurm bol však mimoriadnym architektom, ktorý prekročil vtedajšie československé hranice spôsobom, ako sa to podarilo málo komu. Bol, by som povedala, zhmotnením neskôršej predstavy našich predstav o tom, ako fungoval avantgardný umelec alebo avantgardný architekt so všetkým, čo to slovo obnáša, bohémsky život, ľavicové angažovanie sa a nakoniec aj zvláštne také rodinné vzťahy, vzťahy s Ruskom, vzťahy s komunistami a nakoniec aj presvedčenie, že čo s tým veľmi úzko súvisí, že za ideály sa oplatí trpieť, že za ideály sa oplatí nakoniec aj zomrieť. Bol to architekt, ktorý vlastne pre dnešnú architektonickú generáciu si myslím, že je veľmi dôležitý a to bola jedna z pohnutok, prečo to dielo vlastne reflektujeme práve dnes. V dobe, keď sa všeobecne relativizujú hodnoty a zdá sa byť také otázne, že na čo vlastne architektúra je a možno sa nánovo definujú role architekta. A práve v tom období sa tiež architekti snažili nánovo definovať svoju pozíciu a videli ju práve v tom, že idú zachraňovať svet. A neskôr samozrejme práve táto tendencia si vyslúžila obrovskú kritiku. Ale zdá sa mi, že práve v kontexte takých ľudí, ako bol Friedrich Weinwurm, kde jeho názory a dielo boli veľmi konzistentne spojené, sa stojí za to pozrieť na to, ako žil, ako tvoril a možno si zobrať nejaké poučenie aj do dnešnej doby. Takže kto bol Friedrich Weinwurm? Friedrich Weinwurm bol architekt, ktorý sa narodil na Slovensku, aj keď Slovensko vtedy vlastne skoro neexistovalo. Narodil sa v Hornom Uhorsku, v Rakúsko-Uhorskej monarchii, v malej dedine. Rodičia mali tehelňu. Už by som povedala, od útlehy mladosti ako problémový typ vystriedal množstvo rôznych stredných škôl. Ono to vtedy vraj bývalo zvykom, že keď sa niekto nevedel vpratať do kože, tak ho prosto odvelili do nejakého iného mesta, na nejakú inú strednú školu, takže on sa cez Bratislavu a rôzne gymnázia vystriedal, nakoniec maturoval v Temešvári, to znamená, že uhorskú monarchiu si celkom pekne pochodil. A dokonca takí špecialisti na dobové vzdelávanie tvrdili, že ten dôvod určite bol práve tá jeho odbojnosť a v podstate takéto brúsenie si tých ľavicových názorov už v tej dobe, lebo ono to na tých gymnáziách bolo zvykom, že študenti sa vlastne angažovali spoločensky oveľa viac, ako je to zvykom dnes. O tom, že mal veľmi jasno v tom, čo chce v živote robiť a ako to chce robiť, svedčí aj to, že po gymnáziu sa vybral vôbec nie tam, kde väčšina ľudí, ktorí chceli študovať architektúru na našom území vtedy mierili. Väčšina mierila buď do Prahy, alebo mierila do Budapešti, alebo do Viedne, alebo do Brna. V ojedinelých prípadoch to bol Mníchov. Do Berlína sa chodilo veľmi zriedka, jednak preto, že to bolo ďaleko, jednak preto, že to bolo drahé. Weinwurm, aj keď nepochádzal z nejakej extra bohatej rodiny, si zvolil práve technickú vysokú školu v Berlíne, čo bolo zase veľmi, by som povedala, charakteristické zásadné rozhodnutie, lebo tzv. Technische Hochschule vo vtedajšom Nemecku predstavovali absolútny vrchol vtedajšieho vzdelávania v oblasti architektúry, pretože sa už neorientovali na umenie a štýlovosť, ale vlastne to boli prvé školy, ktoré presadzovali to praktické, technikou podkuté inžinierské vzdelávanie architekta. Práve z lona takéhoto spôsobu výučby vyrastol neskôr aj Bauhaus.
No a na tejto berlínskej škole Weinwurm začal svoje spoznávanie, by som povedala, medzinárodných architektonických súvislostí alebo medzinárodného architektonického diskurzu. Tá miera jeho kritickosti bola už v tej dobe ale taká, že po nejakých 4 semestroch sa rozhodol z tej školy odísť, pretože sa mu stále zdalo, že je tam príliš veľa prednášok a cvičení o románskej architektúre a že väčšina profesorov sa prosto orientovala na historické slohy a to sa mu nelúbilo. A vyhliadol si novú školu v Drážďanoch, tiež technickú vysokú školu, ktorá bola zaujímavá z 2 dôvodov. Jednak preto, že tam učili ľudia, ktorí pre vtedajšiu nemeckú modernu boli strašne dôležití. Bol to jeho ateliérový vedúci Martin Dülfer a samozrejme oveľa výraznejšia postava, ktorá vtedy ešte nebola profesorská, ale iba asistentská. Bol to Heinrich Tessenov. Heinrich Tessenov je postava, ktorá nezvykne byť až taká známa na rozdiel od Gropy alebo od Misa van der Rohe a podobných figúr nemeckej architektúry alebo Berensa trebárs. Ale Heinrich Tessenov bol vlastne človek, ktorý v podstate stal pri zrode nemeckého moderného názoru na bývanie, na obytnú architektúru. A nielenže teda koncepčne vytváral idei toho jednoduchého bývania pre prostého človeka, ale dokonca ho aj prakticky mal možnosť realizovať a bolo to práve v Drážďanoch, kde v tom čase vznikalo záhradné mesto Hellerau. O tom ste možno už počuli. Hellerau bola idea vlastne spojená s nemeckým Werkbundom a išlo o spojenie novej architektúry, nového bývania mimo mesta s novým vzdelávaním a s takým novým životným štýlom, ktorý obnášal pobyt v prírode, rôzne mimozmyslové spoznávanie sveta a také alternatívne metódy aj v medicíne a tak ďalej a tak ďalej. No a to súviselo aj s tým, že sa im podarilo vlastne v rámci Werkbundovej výstavy bývania, ktorá bola v Drážďanoch, iniciovať, že mesto dovolilo na pozemkoch za hranicou mesta realizovať zámer na toto záhradné mesto. No, na ňom sa samozrejme pedagógovia zúčastňovali a tým škola získala na ohromnej atraktivite, pretože priťahovala tam aj Corbusier, takisto strávil pár mesiacov v tom čase, lebo ho to veľmi zaujímalo, čo sa to tam deje, čo to tam tí Nemci vymýšľajú. A Nemci vymýšľali v podstate len to, že preniesli ideu britského záhradného mesta do svojich podmienok s jednoduchou architektúrou, samozrejme s ich ponímaním bývania, ktoré sa odlišovalo od Britov, pretože bolo oveľa jednoduchšie, komornejšie a ekonomickejšie, aj tak by sa to dalo nazvať. V týchto podmienkach teda Weinwurm vyrastal na architektonickú osobnosť a to samozrejme poznačilo a myslím si, že práve v tomto prostredí drážďanskom, nemôžem to hovoriť s absolútnou istotou, pretože sa nenašli žiadne jeho osobné vyjadrenia k tejto téme, ale nasvedčuje tomu veľa, že to prostredie vlastne formovalo jeho názor a vlastne odtiaľ pochádzajú jeho idei ohľadne architektúry, alebo tam sa už začal nejakým spôsobom profilovať. Školu skončil v 1910 roku v lete, čo bolo prekvapivé a dlho sa tvrdilo, že vlastne ostal ešte v Nemecku a že sa tam zamestnalo niektorého z tých svojich profesorov. Ukázalo sa však, že to vôbec nebola pravda a že Weinwurm dokonca nešiel ani na to slávnostné odovzdávanie diplomov, na tú promóciu, na ktorú všetci jeho spolužiaci išli. Dlho sa nevedelo, že čo mohlo byť tým dôvodom, že prečo tento človek tak zdúbkal stade, kde bol taký spokojný a mal tam množstvo priateľov, čo sa neskôr ukáže, pretože, alebo neskôr sa to ešte dotknem, lebo vlastne nebýval vôbec zvykom, že by nielen zo Slovenska, ale dokonca ani z Čiech, že by bývali architekti tej doby, to znamená medzivojnového obdobia, nejak hojne reflektovaní v medzinárodnej literatúre dobovej. A jemu sa darilo vlastne pravidelne publikovať svoje veci v nemeckých časopisoch a bolo to najmä preto, že v podstate tu si získal už kontakty jeho spolužiaci, ktorí vyšli zo školy v rovnakom čase ako on, tak vlastne sa stali redaktormi alebo dokonca v niektorých prípadoch priam vydavateľmi týchto architektonických periódik, takže tá jeho situácia bola ozaj veľmi priaznivá. No ale prečo sa tak ponáhal preč do Uhorska? Ponáhal sa preč kvôli tomuto domu.
tiež sa to dlho nevedelo, ale Weinwurm vlastne mal ako správny Uhor, alebo teda správny Slovák žijúci v Uhorsku, korene maďarsko-nemecko-židovské. A jedna línia tých jeho koreňov siaha do Budapešti, kde bola rodina Weinwurmovcov celkom dobre etablovaná. Časť mala ateliér, jeden bol dokonca výtvarník. A pravdepodobne sa teda celkom hojne a často pohyboval v tej komunite a získal si výborné miesto v ateliéri dvoch maďarských kolegov, už takých starších pánov v tom čase. Jeden dokonca bol profesor na Maďarskej univerzite, volali sa Töri a Pogáň, ktorí dovtedy boli známi alebo významní v Uhorsku ako tvorcovia tzv. Maďarského národného slohu, pojem, ktorý je všeobecne známy tým, že Maďari od milénia, ktoré bolo v roku 1900, sa usilovali, milénium akože 1000 rokov existencie Uhorského kráľovstva, sa usilovali nejakým spôsobom predať svoju národnú identitu aj cez architektúru a ľudia ako Eden Lechner a Károly Kóža, teda aj títo dvaja, Töri a Pogáň, vytvárali formy, ktoré mali evokovať proste súvislosť s tou prahistóriou Maďarov. A oni takisto sa preslavil ten ateliér najmä tým, že vytvorili napríklad na svetovej výstave v Toríne vytvorili budovu, ktorá sa volala, že Stán kráľa Attilu, bolo to také šapito alebo taká jurta, takže naozaj veľmi, veľmi by som bola organická, taká úplne iná architektúra, ako je toto. A čo sa nestalo, prosto zrazu sa v ateliéri objavili nejakí mladí architekti a títo dvaja starší páni začali tvoriť domy, ktoré vyzerali takto. A dlho sa písalo o tom, že jedným z hlavných impulzov na to, aby oni zmenili názor, bolo pôsobenie českého architekta. Českého architekta Viléma Kvasničku, ktorý bol Koťerovým žiakom a predtým pôsobil už krátko v Prahe. A prišiel v roku 1911 do Budapešti práve v čase, keď vlastne tento ateliér súťažil na budovu poisťovne Adria. Bola to talianska spoločnosť, ktorá stavala vlastne po celom, alebo talianska, zo severu Talianska stavala po celom Rakúsko-Uhorsku. A hovorilo sa teda, že maďarskí autori interpretovali vlastne tento zlom v ich tvorbe najmä kvasničkovým pôsobením. Zdá sa však, že Kvasnička nebol ten hýbateľ zmien v tom ateliéri a že to bol práve Weinwurm. Zhodli sme sa na tom nakoniec aj s Rosťom Švachom, ktorý Kvasničku označil za takého pomerne málo výrazného tvorcu, skôr tradičného a koniec koncov aj vo svojej knižke o pražskej moderne ho charakterizuje ako skôr tradicionálneho architekta. On, aj keď sa naspäť potom vrátil do Prahy, tak vlastne to jeho dielo je také, by som povedala, skôr historizujúce ako moderné. A možno to bola ich spolupráca, ktorá proste, že dvaja mladí sa ocitli v ateliéri u starých pánov a dovolili si prosto meniť ich nazeranie na svet. A táto budova bola v podstate prvým dielom, pod ktoré sa Weinwurm nejakým spôsobom podpísal a sľubovala mu očividne teda celkom zaujímavú ďalšiu kariéru, ktorá by sa bola pravdepodobne veľmi dobre rozvíjala v Budapešti, lebo sa tam v tom čase veľa stávalo. Nebyť teda prvej svetovej vojny, kedy boli v podstate všetci narukovania schopní muži v Rakúsko-Uhorsku nútení odísť do armády. Postihlo to aj Weinwurma, ktorý v roku 1915 na jar alebo niekedy začiatkom leta bol spolu so svojím hodveckým plukom odvedlený na Halíč a vlastne sa dostal do tých najväčších bojov rakúsko-uhorskej armády s Rusmi. Stalo sa mu to teda osudné aj, že utrpel zranenie. Tá páska, smejú moji kolegovia v Bratislave, že hipsterská páska na hlave nie je prejavom vtedajšej nejakej módy, ale nevyhnutnosťou zdravotnou, pretože Weinwurm dostal nejakú črepinu granatovú alebo nejakú šrapnelovku do hlavy a museli mu operovať lebku a vložili mu tuto vzadu do lebky takú platinovú platničku a keďže zrejme teda to bolo tam vložené, nie že by mu to vypadávalo, aby sme si nemysleli, ale prosto dlhé roky, ešte do 23. roku, čo sú fotografie, tak prosto vidno, že má cez hlavu pásku a proste niečím prichytenú alebo chránenú tú platničku v hlave, potom už sa toho zbavil. Hovorím to preto, že častokrát najmä v nemeckej literatúre sa hovorí, že Gropius a proste celá tá jeho generácia, že
aj preto vlastne sa tak angažovali nejakým spôsobom aj v sociálnom bývaní, aj v ľavicových záležitostiach, alebo Hannes Mayer a ďalší architekti, lebo vlastne ich veľmi ovplyvnili zážitky z prvej svetovej vojny a že tá konfrontácia s tými útrapami a s tou nespravodlivosťou a tak ďalej, že to architekta poznačí. Neviem, či je to naozaj tak, ale ak to tak náhodou je, tá hypotéza platí vo Weinwurmovom prípade 100% tiež a je naozaj veľmi zložité hodnotiť dnes, že ako sa v podstate stával k tým svojim vojenským povinnostiam, lebo keby sme sledovali ten kmeňový list vojaka a videli, jak vlastne po mesiac čo mesiac je povyšovaný, tak človek by si myslel, že aký to bol agilný vojak, ale ono to asi nebolo celkom tak a historici vojenskí, s ktorými by som to konzultovala, tvrdili, že oni každého, čo len trošku bol, že nejaký intelektuálne zdatnejší, tak sa ho snažili dostať do čo najvyšších pozícií, aby tá armáda mala nejakú kostru tých intelektuálne lepšie vybavených ľudí a on ešte k tomu s inžinierským titulom, tak bol určite pre armádu veľmi zaujímavý. No dlho sa tam neohrial. V každom prípade v lete 1915 odchádza z boja ako ranený, čím zase šťastlivo sa mu otvára ďalšia skvelá možnosť, pretože sa dostáva keď sa vyliečil z tých zranení akutných, tak sa dostal vlastne do ateliéru, ktorý projektoval pamätníky a náhrobky padlým vojakom. Ono to za prvej svetovej vojny bývalo zvykom, mala to aj rakúska, aj uhorská časť rakúsko-uhorskej armády. Každá tá zložka fungovala projekčná trošku inak. Je zvláštne, že z tých slovenských architektov hneď dvaja, taký významný, aj Dušan Jurkovič, aj Weinwurm sa v podstate preslávili, alebo teda zviditeľnili aj v tejto projekcii. Jurkovič projektoval priamo na Haliči cintoríny padlých vojakov a Weinwurm projektoval usadený v Bratislave v takom ateliéri, ktorý bol vlastne v zázemí. A oni projektovali nie cintoríny vojenské, ale projektovali pamätníky padlým v miestach kde oni boli, skadiaľ pochádzali. Tento napríklad je pamätník padlým z Levočskej župy. Na juhu Slovenska to dnes je teda tá časť. Tak nakoniec sa to nikdy nepostavilo, ale je to celkom zaujímavé, že v podstate celkom interesantná zložka toho vojenského života bola venovaná aj vlastne architektonické alebo umeleckej tvorbe. Čo je zaujímavé, že napríklad tá soška, ktorá tam je v strede toho pamätníka, tak tá pochádza od Jana Koniareka, čo bol po vojne jeden z najvýznamnejších slovenských moderných sochárov. Takže stretli sa paradoxne vo vojenskom projektovom ústave. Ďalšia zhoda náhod viedla k tomu, že sa nachádzala tá projekcia práve v Bratislave, na území Slovenska, kde sa Weinwurm cítil relatívne dobre, pretože Bratislava trojjazyčná, Nemecko, Maďarsko, Slovenská, židovská ešte aj mu výborne vyhovovala, lebo tam bol ako ryba vo vode, ovládal všetky tie jazyky. To znamená, že sa tam dokázal veľmi dobre etablovať a svedčí o tom koniec koncov aj to, že už v 1919 roku, to znamená hneď rok po vojne, už mal za sebou túto realizáciu. Bola to prestavba veľkého sanatória v Bratislave, kde už mohol vlastne uplatniť aj svoje videnie architektúry a kde môžeme dobre vidieť to, že práve skutočnosť, že prichádzal z nemeckého prostredia, spôsobila a ten vplyv toho by som povedala, nemeckého redukovania historickej architektúry cez nejaké antické formy a cez klasicizmus, tak vlastne podmienila jeho architektonický vývoj alebo nazeranie na architektúru a to, čo dnes zvykneme nazývať vecnosťou alebo purizmom, tak tu už môžeme sledovať, že sú to v podstate zjednodušovanie fasáda a iba redukcia tých ozdôb na nejaké základné antické alebo klasicistické prvky, ako sú treba tie dorské stĺpy pred vstupom alebo tie drobné nadokenné reliefy, ktoré sú na čelnej fasáde sanatória. A tiež veľmi charakteristicky pre tú dobu 1919, hovoríme vlastne o veľmi rávnom období v súvislosti s modernou architektúrou, tak čelná fasáda ešte nesie nejaké stopy tých ozdôb, ale zadná fasáda to je táto na pravej strane, tak tá už je úplne oprostená od akéhokoľvek ornamenta, už veľmi pravdivo zobrazuje funkciu tej budovy, ktorou boli
nemocničné izby a hore samozrejme ako inak, ako v modernom sanatóriu musela byť terasa, kde sa pacienti slnili, neskôr by som povedala kľúčový prvok všetkých moderných sanatórií, ktoré sa stali akýmisi vlajkovými loďami európskeho modernizmu. Ďalšia zaujímavá vec, ktorá Weinwurma vlastne vyčleňuje spomedzi jeho kolegov a teda minimálne v tom už som slovenskom prostredí absolútne ho vyčleňuje, ale ani v tom širšom stredoeurópskom nebolo pravidlom, že architekti publikovali nejaký svoj statement, nejaký svoj manifest, ako si predstavujú tvorbu architekta. Weinwurm v roku 1924 vo viedenskom, dnes by sme ho mohli nazvať lifestyleovom časopise Moderne Welt, publikoval tento článok Zeitgemäße Baukunst, teda dobe primerané stavanie alebo stavebné umenie, kde veľmi jasne opísal, aká má byť vtedajšia alebo súčasná architektúra, ktorá nemá mať ozdoby, má mať racionálne dispozície, má byť vlastne byt, má byť podľa neho, už on sám to píše, teraz to z tejto diaľky neobjavím, že v ktorej časti textu to je, ale píše doslova, že byt je strojom dom má byť strojom na bývanie pre človeka, to znamená, že to vlastne napísal skôr ako Corbusier. Nevrajím, že to Corbusier od neho odkúkal, to určite nie, lebo Corbusier asi nečítal Moderne Welt, ale jedným slovom treba povedať, že vtedajší architektonický diskurs bol plný takéhoto uvažovania a že sa to neodohrávalo len niekde v Paríži, ale rovnako sa to odohrávalo v Prahe, rovnako sa to odohrávalo v Brne a v Bratislave a vo Viedni. Nie všetci to vedeli verbalizovať, nie všetci to dokázali publikovať. On bol z tých, ktorý to urobil. Dokonca veľmi vtipným spôsobom komentoval to, že keď dnes sa niekto nazdáva, že by mali byť, že keď mu dnes niekto povie, že by mal dať na fasádu nejaký ornament, tak on na to odpovie, že áno, keď jeho klienti začnú loziť po fasáde ako opice a budú si ohmatávať tie ornamenty, tak ich tam bude dávať, ale jeho klienti sú vnútri v dome a tam im ornament na nič nie je, takže on ho tam dávať nebude. Takže táto vtipnosť sa tu tiež v tom texte niekde nachádza. Čo je samozrejme charakteristické pre tú dobu. Väčšina tých jeho kresieb, ktoré sa tam objavujú, sú alebo nie väčšina, ale niektoré sú s plochými strechami. A tie, ktoré s plochými strechami nie sú, tak sú tak šikovne zobrazené, aby to vyzeralo, že tie ploché strechy majú. V realite samozrejme ani jedna sa s plochou strechou nepostavila, pretože tí klienti na to neboli vôbec pripravení a už vôbec nie v provinčnom meste, akým bola Bratislava v tom čase, teda v roku 1924. Vidíme však, alebo dá sa dedukovať, že to nebol celkom štandardný spôsob ani pre Viedenčanov v tej dobe, lebo naozaj nechať takýto veľký priestor architektovi, ktorý vo vzťahu k Viedni prichádzal ozaj z veľkej provincie, nebolo celkom obvykle a zhodou okolností ten šéfredaktor nebol jeho spolužiak, takže nedá sa povedať, že by ho k tomu nejaký kameračaftami donútil. Ešte na doplnok možno, čo dokresluje aj tú jeho osobnosť, aj to, ako sa vedel v podstate dobre predať v tej dobe, že v rovnakom čase mal v Bratislave aj prvú výstavu. V tom čase architekti nemávali u nás výstavy štandardne, keď tak možno nejaké skupiny, ktoré podobne ako umelci chceli prezentovať v salóne nejaký svoj názor. On urobil svoju výstavu, vystavil tam presne tieto kresby a urobil ju spolu s výtvarníkom, ktorý ho portretoval. Vidíte, že ten portrét je teda dosť nešťastný. A presne tak sa tvárila aj dobová kritika, keď reflektovala tú výstavu, lebo vychválila do neba Weinwurma, že aké sú to úžasné moderné domy, ale že teda ten maliar, že ten by sa mohol nejako už preorientovať. Tak tie ostatné jeho výkresy, bohužiaľ toho maliara nepoznám, ale čiste z tohto portrétu dedukujem, že teda ozaj asi nebol bohvie čo. Neviem, prečo sa s ním dal dohromady, volal sa Dario Rapaport a bol vlastne skôr Viedenčanom alebo takým medziviedensko, presburgersko, budapešťanským jedincom. Celkom dobre ukazuje to, že ako sa vtedy lámal vlastne ten názor na architektúru, alebo aké to boli naozaj strašne dramatické roky v zmysle architektonického diskutovania, uvažovania, tak to prvé na ľavej strane je hlavičkový papier architekta Weinwurma z 20. roku a na pravej strane je jeho hlavičkový papier, ktorý fungoval v podstate už od polovičky 20. rokov alebo ku koncu 20. rokov, čo zase je celkom interesantné, je aj obsah tých listov. Obidva sú adresované jeho alma mater do Drážďan
a dobre dokresľujú nesnesiteľnou ľahkosť bytí, ako proste Weinwurm existoval, pretože v obidvoch žiada tú svoju školu, aby mu poslala ten diplom. A on ho očividne za každým strátil. Mali božskú trpezlivosť Nemci, lebo vždy mu vyhoveli a diplom mu znova poslali. Neviem, čo s tým robil, jedným slovom. Taký bol. Ale chvála Bohu, že bol taký, lebo vďaka tomu sa v Drážďanskom archíve zachovali tieto úžasné dokumenty jeho tvorivého rastu. A aj toho napríklad, že si kúpil aj strojpisací potom. Čiže zaujímavé. Toto bol ateliér Weinwurmov. Takýto veľký ateliér bol vtedy, keď už mali ten písací stroj. Mali aj sekretárku, to je tá dáma v strede, volala sa Eleonora. Ako sa volal pes, neviem. Weinwurm stojí úplne naľavo. Úplne napravo v klobúku, v okuliároch stojí jeho vlastne celoživotný partner v ateliéri, Ignác Večej, architekt, ktorý študoval v Budapešti a bol skôr takého inžiniersko-technického razenia. Zatiaľ, čo Weinwurm bol viacej možno, ani by som nechcela brať, že nejakým väčším umelcom, ale bol tým takým manažersko-umeleckou osobnosťou. Asi nemá zmysel menovať všetkých, ani neviem všetkých menovať, len pravdou je, že v jeho ateliéri sa vystriedalo v podstate väčšina takej tej elity vtedajšej slovenskej architektúry, pretože patrilo k dobrému zvyku predtým, alebo počas štúdia ísť už niekde praxovať, tak jak je to dnes. A vlastne u Weinwurma sa vystriedali ľudia, ako bol, ja neviem, Ladislav Foltyn, čo bol jediný architekt z nášho slovenského prostredia, ktorý študoval na Bauhause, alebo prosto celý rad ďalších architektov, ktorí neskôr výrazne ovplyvnili tú našu regionálnu scénu. Čo je v tejto súvislosti ešte je zaujímavé a zlomyselne to pripomeniem, že hlavný šéfko, teda Weinwurm, stojí na schodíku, aby bol vyšší od svojich ostatných kolegov. Hovorím to naschvál preto, lebo keď som začala robiť ako dosť intenzívne na tejto knižke, tak som sa snažila ešte stretnúť ľudí, ktorí si ho pamätali. Boli to vesmír starí páni. A každý hovoril, že aký on bol vysoký, statný muž. Tak ja som si ho už vykreslila ako vysokého statného muža, 190 cm, potom som našla kmeňový list dvojaka, kde sa ukázalo, že mal 172 cm, tak asi čarov jeho vyžarovania spôsobovalo, že sa všetkým zdal vyšší a ešte keď to podporil aj tým, že stúpal na tie schodíky, tak potom je to už jasné. Vidíte, že pasku má ešte stále na hlave, toto je prvá polovica 20. rokov. Spomínala som, že vlastne naozaj ako jedný z mála sa tomuto ateliéru darilo ozaj presadiť sa aj v tej dobovej literatúre. To len akože úplne na okraj. Dúfam, že nám tam nehorí premietačka, že to je len môj roztopený nejaký diačik, ale to nevadí. Tuto vidíte obálku toho Moderne Welt, toho nemeckého, teda rakúskeho časopisu, akože lifestyleového. Tam naozaj boli šaty a prosto dobové zariadenie bytov a všetko možné, takže dostať sa tam asi bolo celkom interesantné. Ja sa v tejto časti sústredím najmä na ten životný príbeh, aby som vám vykreslila, že čo to bolo za osobnosť a že vlastne aký podľa toho počtu ľudí, ktorí tam boli na tej obrázku, aký etablovaný ateliér to musel byť, a to ešte bolo len vlastne na začiatku ich kariéry. V 30. rokoch zamestnávali oveľa viacej ľudí, mali naozaj veľké priestory a robili dokonca aj takú tú takzvanú vyklikávaciu činnosť, že robili realizáky aj pre iných architektov, ktorí trebárs mali malé kancelárie a nemohli si dovoliť všetko zabezpečiť. Takže naozaj disponovali ohromnou projekčnou silou na vtedajšie, by som povedala, regionálne podmienky alebo možno aj československé podmienky. Dnes sa nám môže zdať absurdné a nenormálne, že prečo človek ako Weinwurm, ktorý bol v najlepšom veku, to znamená medzi 40 a 50, darilo sa mu realizovať desiatky budov za tých 20 rokov od roku 1920 do, ani necelých 20 rokov, od roku 1939 postavil takmer 100 domov, čo je niečo nepredstaviteľné na dnešné pomery. Že prečo sa takýto človek angažuje v ľavicovom hnutí, prečo paktuje s komunistickou stranou, prečo podporuje robotnícke spolky, prečo sa dokonca angažuje už potom po 34., keď v Nemecku
jeho priatelia už boli vyhodení zo všetkých tých časopisov, aj odvšadiaľ vlastne, prečo sa angažoval dokonca v ilegálnom hnutí, že podporoval utečencov z Nemecka, z Rakúska. Dneska je to naozaj ťažko predstaviteľné, aby etablovaný človek, ktorý by už asi mohol byť skôr v nejakom v inej časti toho politického spektra sa stále držal toho ľavicového idealizmu. Fakt je ten, že to robil a fakt je ten, že sa mu to teraz sakramensky vypomstilo. Vypomstilo sa mu to ešte viacej ako jeho židovský pôvod, ktorý samozrejme pritom tiež zohral dôležitú úlohu, ale nebol kľúčový. Toto je... Prečo to takto predosielam? Lebo toto, čo tu vidíte, je majetkové priznanie, ktoré museli urobiť všetci podnikatelia a slobodné povolania židovského pôvodu, všetci takíto občania židovského pôvodu v 1940 roku. To znamená vtedy, keď už ateliér Weinwurm väčšie nefungoval, ten zanikol v 39. roku, potom ako vznikla samostatná Slovenská republika, vlastne protižidovské zákony znemožnili etnickým Židom prevádzkovať takéto alebo vykonávať slobodné povolania. Tak v 40. roku bilancia tohto majetkového priznania je, že má dlhy vo výške 28 539 korún vtedajších, čo bolo dosť veľa. A keď si predstavíme, že v 38. roku, to na konci ukážem ten dom, postavil jednu obrovskú banku, za ktorú zhrabli honorár na tie časy naozaj nebývali v 100 000 korunách, tak to svedčí o tom, že tá situácia išla dramaticky dole a že vlastne tie posledné roky už ten ateliér nemal vôbec z čoho žiť a dokonca sa dostali do absolútnej straty bez majetku a to, čo som na začiatku čítala v tom úvode, že mal len stoličku a stôl, tak to je pravda a frekvencia menenia tých podnájmov bola u neho enormná už vlastne od toho 38. roku. A ako keby to nestačilo, tak vďaka tým svojim ľavicovým angažmá sa vlastne dostal na listinu sledovaných osôb a v 41. roku na jeseň ho zavreli. Sedel v Ilave vlastne cez Vianoce až do Nového roku, v januári ho potom prepustili, ale naďalej ostal teda sledovaný, svedčí o tom celý rad záznamov bezpečnosti štátnej, ktorá vlastne tieto osoby už potom veľmi mala vo vizíre. A nakoniec aj posledný záznam, ktorý sa o ňom nachádza a ktorý teraz sa podarilo nejak identifikovať, je zo 42. roku a je to záznam, kde mala štátna bezpečnosť vlastne ešte dohľadať všetkých zvyšných komunisticky a ľavicovo angažovaných Židov a odpratať ich do zberných táborov, ktoré boli vlastne ako nástupišťom do koncentračných táborov. No a ako vidíte, Weinwurm je tam medzi ľuďmi, ktorí boli angažovaní v spolku Dielňa. Spolok Dielňa bol taký robotnícky spolok, veľmi zaujímavý, lebo to bolo veľmi charakteristicko avantgardné. Oni hrali divadlo a recitovali básne a prosto robili také niekedy je to komické, keď čítate tie záznamy ešte bez toho, jak tam chodil ten Eštebák a sledoval, že čo tam oni robia, tak praktizujú zborovú recitáciu nejakých, ja neviem, Gorkého básni alebo Gorkého, neviem čo, nejakých textov a potom zborový spev, neviem akých, internacionály a podobne. No. Tak v tomto sa angažoval pán architekt a tá osoba, čo je písaná pod ním, tá že Blujová Irena, obchod s knihami, to sa sem celkom hodí. Tak Irena Blujová bola fotografka, absolventka Bauhausu, vynikajúca avantgardná fotografka, ktorá sa angažovala takisto v lavicovom, by som povedal, v tom underground hnutí. Zachránila desiatky rakúskych komunistov a nakoniec sa prežila aj vojnu a odišla tiež včas, nestihli ju proste zobrať a Weinwurm odišiel tiež včas. Niekam odišiel a to práve bola tá dilema, že kam odišiel. Tam je síce napísané, že bol odhlásený do Novákov, Nováky bol práve ten zberný tábor, ale ukázalo sa, že on tam naozaj nikdy nedorazil. Takže z toho tá hypotéza začiatočná, že snad sa mu predsa len podarilo nasadnúť na vlak a odísť do Budapešti, kde v tom čase vlastne to už bolo, Budapešť bola v tom 42. roku na jeseň jediné miesto v strednej Európe, kde sa ešte dalo Židovi odísť.
ale zdá sa, že tam teda naozaj ani nedorazil. Zdá sa, že jeho životný príbeh skončil v Košiciach alebo niekde na okraji Košic, ktoré v tom čase boli súčasťou Hortijovského Maďarska. V každom prípade z Košic poslal poslednú pohľadnicu svojej vtedajšej kamarátke alebo priateľke Anne Winerovej a ďalej sa za ním akože, alebo nad ním zľahla zem. Nejakí doboví svedkovia alebo svedkovia neexistujú, ale doboví pamätníci, tak per huba sa hovorí, že ho niekde zastrelili. Mne sa podarilo zistiť len to, že je to pravdepodobne možné, alebo najpravdepodobnejšie, pretože v tom čase už v Košiciach sa situácia zhoršovala a to alebo takéto nacionalistické, maďarské nacionalistické hnutie bolo dosť silné a že tam bývalo pomerne bežné, že sa odohrávali rozličné prestrelky a podobne, takže bola tam taká skupina, sa hovorili, že šipové kríže sa volali a boli veľmi takí radikálni nacisti, ale teda maďarskí, tak je dosť možné, že prosto sa zaplietol do nejakého takéhoto problému a že ho niekto hlavne spoznal a zastrelil. To je koniec životného príbehu. Nepostihlo to len Weinwurma, tento tragický osud. Ten napravo, ten list, toto sú všetko kopie z pasov jeho vlastne úzkeho okruhu ľudí, s ktorými to medzivojnovom období žil. To úplne vpravo je Ignác Večej, jeho kolega, ktorý, pretože sa neangažoval lavicovo ani komunisticky a bol vždy vzorným občanom Československej republiky, neskôr Slovenskej republiky, tak mu prezident Tiso udelil výnimku. Pôsobil v takom projektovom ústave štátnom ešte v 40. rokoch, ale v 43. v poslednom transporte vlastne, alebo jednom z posledných transportov spolu so ženou a so synom boli odvezení do Osvienčimu a tam ich upálili. Tá stredná dáma v klobúku a potom taká dáma na strednom obrázku je Weinwurmová manželka Jozefína, rodina Wasservogel, s ktorou sa síce rozviedol v 1923, alebo teraz neviem, či v 5. roku. Tá tiež vojnu neprežila, skončila v koncentračnom tábore, ale jeho dvom deťom, dcére, ktorá je tam hore na obrázku a synovi, ktorý je tu dole, dcera Eva, syn Juraj sa podarilo zachrániť, prežili vojnu, boli ukrytí, ona mimo Bratislavu, on v nejakých výťahových šachtách a podobne, čo vtedy bolo celkom bežné. Zdá sa však, že jemu sa až tak dobre, nie že zdá sa, ale ukázalo sa, že jemu sa až tak dobre nedarilo, lebo pred koncom vojny ho nakoniec objavili, potom bol v Terezíne zavretý, ale vrátil sa po vojne do Bratislavy, zdravotne zhumplovaný úplne a zomrel v 50. rokoch, začiatkom 50. rokov. Dcera, tá na tom bola najlepšie, tá sa vydala za Slováka a to je vlastne, alebo za etnického Slováka, teda nie Žida, to jej pomohlo, že vlastne všelijakými, ako to už v našom regióne býva, úplatkami a všeličím vybavíte naozaj všetko, takže tento jej nový manžel menom Maraky nakoniec zachránil život a ona teda vojnu prežila, dokonca mali spolu dieťa, 2 deti a jedno z tých detí dneska šťastlivo žije, vnúk architekta Weinwurma, riaditeľ dopravného múzea v Bratislave, ktorý ani nevedel, že je vnúkom architekta, ale nakoniec sme to ukázali a dokázali. Takže v podstate celé to jeho okolie zmizlo zo sveta, preto nie je ani div, že sa nezachovala žiadna pozostalosť, žiadna súkromná korešpondencia, v podstate vôbec nič, čo by niečo hovorilo o tom živote. Preto možno aj nebol Weinwurm taký známy a všeobecne reflektovaný, pretože nejak sa nevedelo vlastne, ako k nemu prikročiť, že čo vlastne bol to nejaký židovský architekt, bol to nejaký komunista. Keď som na začiatku čítala, že tie svoje veci odložil u Husákovcov, tak áno, dobre ste počuli, naozaj to bol Gustav Husák, neskorší prezident Československa, ktorý v tých 30. rokoch bol veľmi významný exponent vlastne toho ľavicového hnutia, veľmi úzko komunikoval s umeleckou avantgardou a jeho manželka, tá Magda Lokoncová, bola režisérka, herečka, proste takisto veľmi v avantgarde angažovaná, takže Weinwurm sa samozrejme s nimi ako všetci vtedajší ľavicoví umelci alebo aktivisti nejak stýkali a s ňou mal teda naozaj nadštandardné vzťahy, takže preto mu aj dovolila u nich ukryť ten nábytok. Prosto aj z týchto dôvodov jednoducho o Weinwurmovi sa až tak veľa nevedelo.
ten jeho osud životný, alebo ten príbeh je samozrejme lákavý a taký priam detektívny, takže to je prvá vec, ktorá vlastne vždy, alebo mňa teda zaujímala, alebo prečo som sa vôbec do tej knižky púšťala, ale nie je to len preto, lebo takýchto románových príbehov samozrejme v tom čase nájdeme celú spustu a preto by asi bolo dobre si povedať skôr o tom, že čo vlastne Weinwurm znamená z toho takého architektonického hľadiska. A keď som sa už na začiatku dotkla toho, že vlastne bol jeden z prvých, ktorí presadzovali tú modernú vecnosť alebo taký architektonický purizmus v tom stredoeurópskom prostredí tak sa k tomu teraz vrátim. Toto je vlastne jedno z prvých vecí, ktoré v Bratislave realizoval. Je to vila vlastníka pozemkov, ktorý sa volal Sonnenfeld, Jakub Sonnenfeld. Čo je v tejto súvislosti zaujímavé, že jednak samozrejme formálne veľmi jednoduchý doma, ako kedysi tiež Rostia Švaka napísal, že kto v 1924 roku ešte nestaval domy bez ozdobných fasád, tak sa nemôže počítať za avantgardu, no tak Weinwurm sa jednoznačne môže počítať za avantgardu, lebo v 23. roku pre ňoho tento dom bol úplne ako začiatok štandardnej produkcie. Vidno to na celom rade ďalších takýchto jeho návrhov, ktoré v tom období realizoval. Toto je vila senátora Tománka, ktorý spôsobil vo parlamente v Prahe, akože v tom československom parlamente, a keď mu tam skončil mandát, tak očividne nadobudol primerané finančné prostriedky a vrátiať sa do Bratislavy si mohol dovoliť zainvestovať do tejto vily, ktorá v podstate bola úplne prvou modernou vilou v Bratislave, dokončili ju v 29. roku. Prvou modernou vilou v tom zmysle, že stála naozaj v kontraste s okolím, na exponovanom mieste, obrátená tvárou k slnku, k výhľadom, na každom poschodí terasy, veľmi otvorený, taký, už dalo by sa hovoriť o plynúcom priestore, aj keď toto by som pri Weinwurmovi nerada hovorila, lebo pre ňo si myslím, že je skôr charakteristické, že sa mu celú jeho tvorbu podarilo držať takú veľkú úctu k tradičnej priestorovej kompozícii a vôbec nie je prekvapivé, že sa u neho objavujú motívy, ako je, ja neviem, nejaká baroková enfiláda, keď z jednej miestnosti do druhej vlastne viete ich poprepájať dverami a vytvorí sa vám jedna nádherná priestorová os. Niečo, čo moderná architektúra v podstate programovo nepoužívala, on s tým pracoval. Ďalšia z takých víl, ktoré vyrastli v druhej polovici 20. rokov, tiež dokončená 1929, vila, ktorú preslávil najmä jej interiér, ktorý nemá s Weinwurmom nič spoločné, navrhol ho viedenský architekt, rodený Moravák Jozef Hofmann. Táto vila však je zaujímavá aj z ďalšieho dôvodu, dal si ju postaviť advokát Arpad Lendl, ale zaujímavá je aj preto, že prvýkrát na nej Weinwurm vyskúšal takú novinku, ktorá neskôr bola veľmi dôležitá pre československú avantgardu, a boli to oceľové okná firmy Kraus. Tá firma sídlila v Bratislave a tie okná sú na hornom poschodí, aj na tom prvom poschodí, aj na druhom poschodí tej vily. Nedala som sem žiaden taký detail, to ma mrzí, ale v knižke sú úplne že detailne dokumentované, tak si to môžete potom pozrieť. Vlastne dlho sa nevedelo, že kde sa tie okná vzali, používal ich Krejcar, používal ich Fuchs, proste kadikto ich používal a nevedelo sa, že čo sú to za okná, lebo Kraus neskôr mal tú svoju filiálku aj kadekde po Československu. No nakoniec sa ukázalo, že to okno vymyslel Weinwurm, vymyslel detail toho okna, vymyslel tú konštrukciu a prvýkrát ho aj použil v 29. roku práve na tejto vile Lendl, čo je úplne úžasné, tie okná sú tam stále zachované, takže sa dajú aj in situ vidieť a vyskúšať, lebo sú ešte aj funkčné. Tu ich vidíme najmä v tej strednej línii, tam toto sú drevené. Čo je tiež zaujímavá vec, že nikdy Weinwurm nemal tú rigiditu v sebe, ktorá sa častokrát vlastne funkcionalistom vyčítala, že v podstate podliehala tá architektúra už potom nejakému estetickému kanónu, nejakému vizuálu, nejakému ideálnemu vizuálu, ktorý mal byť moderný. A pre ňoho vôbec nebolo dôležité, alebo nebola až tak dôležitá tá
vizuálna, estetická stránka, oveľa dôležitejšie bolo pracovanie s tou architektúrou znútra, to znamená, bolo úplne prirodzené, že tam, kde považoval za vhodné, aby bolo oceľové okno, tak bolo oceľové okno, tam, kde bolo dôležité, aby bola tá haptika toho okna iná, tak bolo drevené okno, kde mala byť drevená podlaha, bola drevená, ale kde chcel, aby bola podlaha, ja neviem, nejaká xylolitová, alebo proste niečo, čo bolo úplne moderné, tak bola taká. Prosto forma u neho naozaj vychádzala z tej funkcie, ale tiež to nebolo otrocké a dokonca aj v jeho textoch sa k tomu dá dopracovať a priznáva sa k tomu veľmi otvorene, že architektúra nikdy nemôže byť len funkčno, ale že vždy tam musí byť to výtvarné, pretože človek to jednoducho potrebuje. Toto je aktuálny pohľad vlastne na vilu, čo je zaujímavé v súvislosti s touto vilou, že ju tu vidíte dobre, ten Hofmannov taký ťažký, kapotujúci interiér. Čo je zaujímavé v súvislosti s tou vilou je, že mala vlastne veľké šťastie, pretože tak ako v podstate všetky budovy, ktoré Weinwurm navrhol, aj táto mala objednávateľa alebo klienta židovského pôvodu. A samozrejme, ktorý skončil v koncentračnom tábore ako inak, ale podarilo sa zachrániť jeho manželke nejakými zázračnými vecami a tá obývala počas toho slovenského štátu takéto terasové podlažie, také strešné podlažie a tam zotrvala v podstate až do vojny, aj po vojne, aj 50. roky, kedy tú vilu rozdelili na množstvo malých bytíkov a nasačkovali tam kadejakých kvázi proletárov. A našťastie tá pani Lendelová mala netier, ktorá sa vydala za výtvarníka, maliara Mudrocha a títo dvaja vtedy mladí, sa tam v tých 50. rokoch prisťahovali. Bývali tam v jednej izbičke a s veľkou úctou a láskou jednak doopatrovali starú pani, ale s veľkou úctou a láskou sa starali aj o ten dom a to sa im nakoniec oplatilo, pretože ona im samozrejme ten dom odkázala, to sa nedalo v tých komunistických časoch zrealizovať, ale dnes sú jeho právoplatnými vlastníkmi a Mudroch sa naozaj s obrovskou láskou ten dom stará a sám doslova repasuje a renovuje tie jednotlivé súčasti, trápi sa s tými oceľovými oknami, cez ktorým samozrejme ukrutne fúka, je tam zima jak v Marnici, ale napriek tomu sú proste krásne, môžete krútiť tými, no tam sú hore také vetracie lišty a môžete tým stále pohybovať, všetko prosto funguje, lebo je to perfektne vymastené, vybrúsané, prosto úplne úžasné a to isté platí samozrejme o Hofmannovskom nábytku, lebo Mudroch ako správny starší človek bez nejakej extrémne veľkej lásky k funkcionalistickej architektúre si oveľa viacej váži Hofmanna ako Weinwurma a bolo to veľmi švandovné, že on nikoho nechcel do tej vily pustiť a už vôbec nefotografovať a nám sa to teda podarilo vďaka ženskému tandemu, lebo aj moja fotografka je teda ženská, tak sme ho očarili, pustil nás tam a potom furt nevedel pochopiť, že prečo fotíme iné ako toho Hofmanna. No a nám sa samozrejme tieto backstage tej vily páčilo oveľa viacej ako celý Hofmann a boli sme nadšené, že objavujeme niečo, čo vlastne dovtedy vôbec nikto nevidel a naozaj, to keď hovorím vôbec nikto, tak to myslím doslova vôbec nikto, pretože tým, že klienti krátko potom, ako sa postavila vlastne vila, nie že v hrubej stavbe, ale krátko potom, ako sa dokončila, oni teda prišli k tomu, že hľadajú niekoho aj na to zariaďovanie, tak Weinwurm im došikoval viaceré typy, všetko boli viedenskí architekti, ale oni si samozrejme just vybrali Hofmanna, s ktorým teda on nemal nejaké dobré vzťahy. No a stalo sa to, že on tú vilu vlastne nikde nepublikoval. Iba v tom jednom, čo tam bol ten starý obrázok, to bolo v jednom časopise slovenskom, ale tiež bola fotka len znútra, teda len zvonku. To znamená, obrázky znútra nevideli ani doboví čitatelia, ani žiadna neskoršia kritika, lebo ich nemali skade vidieť. Hofmann síce tie svoje interiéry publikoval, ale tiež len tie svoje, to znamená obývačku a salón. Takže pre nás toto bolo naozaj ako objavovanie nejakej Antarktídy alebo čo, lebo sme sa v podstate ocitli niekde, kde sme ani nevedeli, že čo môžeme čakať. A tam ináč vidno dobre aj to Kraussovo okno v tej ľavej časti dole, aj s tým vetracím systémom, ktorý sa ovláda takou pačkou z dola. Prosto toto je taká, by som povedala, že bezprostredný zážitok architektonického purizmu, ktorý človek môže absolvovať ešte dnes v 21. storočí.
tých takýchto noblesných víl samozrejme bolo neúrekom, boli to desiatky domov, ktoré tá ich kancelária vyprodukovala. A čo je tiež možno zaujímavé, častokrát sa to tak, alebo zvyklo sa aj o tej predchádzajúcej vile písať tak s takým trošku senzáciechtivým spôsobom, že áno, že proste klienti sa nevedeli s Weinwurmom dohodnúť. Doslova písal aj Foltin, trebárs aj Štefan Šlachta, že áno, že oni proste nezniesli tú jeho chladnú architektúru a preto si zavolali Hofmana, aby im to zdekoroval. Ale ono to vôbec nebola pravda. V podstate bolo úplne štandardné, že architekt na interiéri spolupracoval buď s dekoratérom, alebo s nejakými remeselníkmi, alebo si prizval nejakého iného kolegu. Tá dielba práce vtedy už legitímne fungovala. Legitímne fungovala aj trebárs pri záhradných úpravách, že pri tej predchádzajúcej vile sme doslova našli výkres od iného architekta, ktorý robil záhradné úpravy. A to bolo pri týchto naozaj bohatých klientoch, ktorí si nestavali rodinné domy, ale skutočné vily, to bolo úplne štandardné. Tak aj v tomto prípade ten interiér, v podstate nábytok a dekorácie, nie teda priestorové členenie, to urobili Weinwurm s Večejom, ale tú dekoratérskú prácu robil viedenský architekt Ernst Schwadroň. Dlho sa mylne tá vila nazývala, že Schwadroňová vila, a ona pritom patrila riaditeľovi cukrovaru, pánovi Pfefferovi, ktorý našťastie nezomrel v koncentráku, lebo zavčasu ušiel do Rakúska a potom do Spojených štátov, takže prežil. Dneska to je úplne hrozné, ale v tej vile je úrad pre vyšetrovanie najzávažnejších zločinov a tam očividne proste sídlia alebo tam držia nejakú Al-Kaidu alebo koho. Tiež sa nám tam podarilo preniknúť, žiaľ už nebolo čo fotografovať, toto je jediný ostatok pôvodného, je to také obrovská sklenená stena, ktorá viedla smerom do záhrady. Ináč už všetko zdevastovala slovenská polícia. Toto ešte zo pár takýchto záberov, čo teda fotografka Olia Triaška-Stefanovič urobila z tých víl. Všetky majú takú tú zvláštnu atmosféru, ktorá asi sa vie udiať len v modernej architektúre, že ona keď začne stárnuť, tak sa u nej prejaví taká zvláštna krehkosť, a že sú to také prízraky a zeleň ich vie veľmi dobre by som povedala, prerastať a zmocniť sa ich a keďže stoja väčšinou v týchto záhradných parcelách, ktoré sú v podstate záhradami, tak našim najväčším dojmom z toho fotografovania súčasného stavu tých jeho architektúr bolo, že prerastená obrovská zeleň a v nej stojí ako taká cudne odhalená nejaká funkcionalistická alebo puristická kráska. Toto je vila Sidónie Štajnovej, ďalšej židovskej klientky z rodiny významných pivovarníkov. V Bratislave bol taký pivovar Štajn. Úplne ho zbúrali pred mesiacom. To sa u nás robí úplne bežne. tak toto bola Sidónia. Sidónia, ktorá si nechala postaviť túto krásnu vilu od Weinwurma Večeja. Tu len pohľad, aby ste mali predstavu o tom, čo som mala na mysli pri tých priestorových kompozíciách, že to nie sú len naozaj tie vyprázdnené veľké priestory, ale je to dômyselné komponovanie priestorov, keď vlastne idete z jedného do druhého a každý vám ponúka nejaký iný zážitok, pritom sa nepohybujeme v žiadnej extra vile, toto je v podstate normálny nájomný byt v jednej z prvých takých nájomných mestských víl, ktoré Weinwurm v 26. je toto vila Riesner projektoval. No, ale aby ste si nemysleli, že to budete mať tak rýchlo za sebou, tak ešte chvíľku vás potrafím, lebo neoddeliteľnou súčasťou tej jeho osobnosti, keď už som to toľkokrát povedala, ako bol veľký lavičiar, tak samozrejme, ako by mohol byť lavičiar bez sociálneho bývania. Tak toto je v podstate projekt, ktorý ho preslávil najviac. Sú to bytové domy Unitas, vlastne v podstate projekt minimálneho bytu. A táto fotografia, preto ju sem dávam, pretože samozrejme asi všetci poznáte Jaromíra Funkeho, slávneho avantgardného fotografa, ktorý v Bratislave nepobýval často, ale sem tam chodil, pretože prednášal na škole umeleckých remesiel, ktorá bola nejakým náprotivkom weimarského, alebo teda už neskôr dessauského Bauhausu. Prednášal tam na oddelení fotografia a aj to dokazuje významnosť, alebo tu by som povedala, aký bol Weinwurm dôležitý pre tú vtedajšiu scénu, pretože
A už to nebýva zvykom, aby vám išiel do ateliéru váš model fotiť ozaj takýto hviezdny fotograf a v jeho prípade sa to stalo. Ešte si na tom aj vyskúšal tú diagonálnu kompozíciu, ktorú samozrejme vtedy každý správny avantgardný fotograf musel uplatniť. Ale v súvislosti s architektúrou je samozrejme ďaleko dôležitejšie, že na tých domoch sa uplatnilo všetko to. Tie domy vznikli v 30. roku a v podstate v tom istom roku sa v tom medzinárodnom diskurze odohrávalo to, že boli prvé kongresy SIAMu, teda medzinárodnej organizácie alebo organizácie medzinárodných moderných architektov. A prvý a druhý kongres sa venoval minimálnemu bytu a najracionálnejším spôsobom zástavby. Z minimálneho bytu odkaz konferencie, ktorá bola vo Frankfurte, v Stuttgarte bolo, že to má byť Pavlačový dom a odkaz z ďalšej konferencie, ktorá bola v Bruseli a hovorila o najracionálnejšej zástavbe, bolo, že to má byť riadková zástavba. Paralelne s tým Weinburn toto projektoval v Bratislave. A zdôrazňujem to aj preto, že ďalšieho Funkeho fotka, keď už fotil hotové domy, zdôrazňujem to aj preto, že častokrát ako keby málo si uvedomujeme, čo to znamenalo ten koncept aj zrealizovať, pretože jasné, že v tom čase už partia okolo Tajgeho a Krejcara a ja neviem, oného Krohu a podobne, že už vlastne tieto koncepty kreslili Honzik, všetko toto fungovalo, ale nikto ich nestával, pretože nemali jednoducho tú možnosť, neznašli sa takí blázni, ktorí by do toho zafinancovali. Keď robila ten komunistický spolok Včela v Prahe súťaž na minimálne byty, tak nakoniec z toho nič nebolo, nič sa nepostavilo. V tej Bratislave, v tom Západakove, na tej periférii, bolo šťastie, že sa tí ľudia navzájom poznali, že tam boli tí lavičiari, jednoducho bolo ich tam dosť a bolo ich tam dosť aj v takých inštitúciách, ako bol napríklad mestské zastupiteľstvo, že vedeli proste presadiť takéto záležitosti. A to bol presne prípad tohto bytového komplexu Unitas, kde sa vlastne stretlo to, že presadili riadkovú zástavbu, čo bolo nepredstaviteľné, boli to prvé riadková zástavba v meste, dovtedy sa stavalo len v blokoch. Architekti presadili, že to bola oceľobetónový skelet na bytový dom, ďalšia úplne nepredstaviteľná vec v tom čase. To sa na tom Maria chichoce, že termofor, komín budúcnosti. To bolo takisto niečo absolútne revolučné, pretože dovtedy bývali komíny z kúrenia v každej izbe. Ale toto bol vynález, že bol komín združený, to znamená, bol iba na jednom mieste v byte a tým sa ohromne otvorila dispozícia. Zrazu architekt mohol pracovať so stenami a dať ich tam, kde chcel. A ešte keď to skombinoval so skeletom, tak akéže to bolo racionálne, aké to bolo akože progresívne na tú dobu. Ďalšia vec, ktorá mala byť súčasťou, bolo samozrejme spoločné zariadenie. Všetci mali bývať rovnako a vybavení takýmto nábytkom z ohýbaných oceľových rúrok. Samozrejme všetko to evokuje trošku nejaký dom komúnu alebo proste to komunitné bývanie. Ono to samozrejme, tá idea za tým bola, pretože že tí ľudia, ktorí boli za vznikom tohto družstva pre výstavbu bytových domov, boli buď sociálni demokrati alebo komunisti, ktorí sa otvorene hlásili vlastne k takémuto spôsobu riešenia bytovej otázky. To znamená, že ľudia bývajú v minimálnych bytoch, majú dole spoločné práčovne, kuchyne, vývarovne, predajne, škôlky a prosto všetko riešia dohromady, tak ako to hlásali vôbec vtedy všetci progresívni architekti. Fakt je, že tieto nábytky sa nakoniec vôbec nerealizovali, lebo sa ukázalo, že každý ten sociálne odkazaný občan si tam doniesol tú svoju posteľ a tú svoju skriňu a že jednoducho už nebolo sily, aby ich niekto donútil, že si majú ešte priplatiť na niečo takéto a už samozrejme ani neboli schopní do toho investovať tí predstavitelia družstva. Toto je taká publikácia, tiež veľmi charakteristická, by som povedala, taká slobodomurárska obálka, proste, ktorá hovorí o tom, ako veľmi boli stotožnení s tou idealistickou víziou, že naozaj idú vyriešiť
bývanie chudobných ľudí raz a navždy. Oni sú tí, ktorí to vymysleli a konečne to bude fungovať. Tí ľudia budú tam bývať vo svojich malých bytikoch, budú spolu žiť, budú v tých medzipriestoroch, ďalší úžasný plán, pestovať svoju zeleninku a ovocie, z ktorého budú žiť, a keby náhodou vypestovali viac, tak tam boli predajne, v ktorých to môžu predávať. Už mali vymyslené, ako založia družstvo poľnohospodárske, neviem aké výrobné, ktoré proste, kde budú vyrábať ešte aj ďalšie veci, ktoré im vlastne prinesú príjem. Takže naozaj veľmi, veľmi komplexná myšlienka a kompletná súčasne. Do akej miery sa to podarilo uplatniť aj v realite, to je ťažko povedať, pretože samozrejme idea nejakej výroby, ktorá by tam fungovala, to stroskotalo, ale fakt je, že škôlka funguje dodnes. Dodnes sú tam predajne, dlho tam bola komunitná knižnica, do ktorej chodili ľudia z tých domov, a ten duch takého, to spoločenstvo, to tam je vlastne prítomné v podstate stále, napriek tomu, že tam už nebývajú tí pôvodní obyvatelia, a v podstate z takého toho sociálne nižšie postaveného sa to spoločenstvo posunulo skôr do takej, že to teraz taká kombinácia akože ľudí z nižších príjmových vrstiev a takých umelecko, už nechcem to slovo hipster zase použiť, ale takých akože mestských módnych ľudí. Spisovateľ Hvorecký, ktorý sa prekladá, tuším, aj do češtiny, tak tam napríklad býva, veľmi si na tom zaklada. Fakt je, že toto bolo jediný krát, čo sa Weinwurmovi, tieto domy, bolo jediný krát, čo mu zabezpečilo, že sa mu podarilo preniknúť aj do českej odbornej literatúry. Tage o ňom píše vo svojej knižke Nejmenší byt, a to je také súčasne ťažko pochopiteľné, že čo to spôsobilo, že či to bolo len preto, že on bol vlastne, už to je dlhé, ja viem, že bol o niečo starší od týchto všetkých ľudí, lebo on bol narodený v 85. roku, to znamená, že od väčšiny tých avantgardných architektov bol v podstate o 10 rokov starší. Takže či to bolo generačne, že oni ho nejako moc nebrali, že si s ním nerozumeli, alebo či to bolo len prosto preto, že čo už by sa pozerali, že čo sa deje v Bratislave. Ťažko povedať, ale toto bol vlastne jediný prípad, kedy do normálnej oficiálnej spisby, mimo Brna samozrejme, Brno reflektovalo to, čo sa dialo v Bratislave veľmi intenzívne, aj všetky brněnské časopisy ako Horizont alebo Miesic alebo podobne, tie, čo vtedy vychádzali, tak tie áno, ale pražské vôbec nie. Čo je potom ešte interesantnejšie, že to poviem až pri tom ďalšom dome. Tuto som chcela ešte povedať, že Bratislava naozaj mala niečo proste v sebe, v tom zmysle tej avantgardy, pretože to, čo vidíte tam na ľavej strane, to Bratislava, to bol časopis, ktorý začali vydávať v 31. roku, volal sa Nová Bratislava, a v podstate to vydávali sami avantgardní predstavitelia. Jeden bol z nich, teraz tých redaktorov, aj sám Friedrich Weinwurm, potom tam bol ešte historik umenia, brněnský architekt Zdeněk Rossmann a ešte jeden literárny vedec alebo literát vtedajší, a v podstate to vychádzalo len jeden rok, vyšlo len 4 tie časopisy, ale dodnes ich vlastne história označuje ten časopis za v podstate najavantgardnejšie periodikum, ktoré vôbec v tomto regióne kedy sa objavilo, a to si teda myslím, že tiež veľmi dobre to vystihuje tú zhodu tých náhod a o šťastných okolností, čo spôsobili, že vlastne Weinwurm mohol tie svoje koncepty práve v Bratislave, v podstate v malom meste, realizovať. Toto je ten ďalší dom, ktorý nasledoval vlastne vďaka realizácii Unitasu, volá sa to obytný komplex Nová doba, veľmi príznačne. V podstate získal tú zákazku od ďalšieho takéhoto polorobotníckeho družstva práve pre veľký úspech toho predchádzajúceho. A toto bolo vlastne ešte úspešnejšie, jednak preto, že si tu dovolil prvýkrát použiť celooceľovú konštrukciu pri výstavbe, alebo oceľový skelet pri výstavbe bytového domu. To sa nepoužívalo vôbec, nielen u nás, ale všeobecne toto nebývalo zvykom. Oceľový skelet sa používal na veľké rozpony pri nejakých industriálnych budovách alebo ešte tak pri verejných stavbách. Ale vedeli to vyargumentovať, že je to jednoducho veľmi rýchla výstavba a vtedy ešte aj lacná. Ukázalo sa, že zatiaľ, čo ten prvý blok ešte mohli v tej oceli postaviť, už ďalej to nešlo, pretože tá výstavba sa naťahovala a v druhej polovici 30. rokov, kedy stavali tie ďalšie bloky, tak sa ukázalo, že oceľ išla tak extrémne hore vďaka vojnovým prípravám, že už stavali v oceľobetóne.
Čo bolo ale dôležitejšie, že sa vlastne ukázalo, že je vývoja schopný ten koncept vlastne toho minimálneho bytu a nejakého sociálneho bývania, že to v tej spoločnosti funguje, že to vie akceptovať, vie to zafinancovať a vie vlastne architektovi poskytnúť ako keby tie východiskové body na to, aby mohol takýto koncept realizovať. A v tej súvislosti je tá druhá zmienka, ktorú som chcela povedať, že kedy sa vlastne z toho najväčšieho centra vtedajšieho Československa z Prahy niekto pozrel smerom do Bratislavy a bolo to zvláštne, lebo prišla delegácia z ministerstva výstavby, ktorá si prišla pozrieť tento projekt a potom napísali do správy, že je najvyšší čas, aby už aj tí pražskí architekti sa išli pozrieť do tej Bratislavy a konečne tiež niečo také postavili. To je veľmi, veľmi zábavné, no. Ale v každom prípade je to čierne na bielom. Weinwurm ale nestával samozrejme len víly a sociálne bývanie. Na dopovedanie komplexnosti tej jeho osobnosti treba povedať, že sa mu darilo celkom dobre v podstate meniť tvár slovenských miest takýmito vstupmi. A keď som predtým predoslala, že on vlastne naozaj stával temer výhradne pre židovských klientov alebo pre inštitúcie, ktoré boli nezávislé od štátu, ani raz sa mu nepodarilo získať žiadnu verejnú zákazku. To znamená, nikdy ho neoslovili priamo a dokonca, aj keď súťažil na nejakú verejnú zákazku, čo bolo na začiatku jeho kariéry, tak v podstate nikdy sa mu nepodarilo sa aj keď trebárs vyhral, tak sa mu nikdy nepodarilo tú zákazku dostať. A keďže bol teda dostatočne inteligentný na to, aby pochopil, že tudy cesta nevede a že jednoducho on ako nemecko-maďarský žid si proste v tej administratíve československej neškrtne, tak sa orientoval na inú klientelu. No a samozrejme veľmi významnými klientami boli ľudia z finančného sektora a pre banky stával veľa. Toto je asi jedna z jeho takých najvýraznejších realizácií, najviac sa publikovala, najviac sa o nej diskutovalo. Je to na historickom námestí v Žiline, stála táto budova. Postavili ju v 30. roku ako naozaj prelomové dielo pre Žilinu. Aj keď musím povedať, že v podstate Žilina bola pre ňo takým odrazovým mostíkom, lebo tam vlastne ešte v prvej polovici 20. rokov realizoval prvé moderné rodinné domy, ešte skôr než v Bratislave. Ale toto bolo predsa len pre Žilinčanov silné sústo, veľmi nechceli, regulačná komisia nechcela dovoliť takýto dom ani za nič na svete. Dokonca nakoniec musel žiadať aj stanovisko akože od nejakých iných architektov a krásne stanovisko napísal brněnský Bohuslav Fuchs, ktorý v liste píše tej regulačnej komisii, že teraz si nevie predstaviť, že ako môžu vôbec toľko toho Weinwurma trápiť, že ten dom je úplne úžasný a že už nech konečne teda mu to povolenie dajú a nech začnú stavať. Takže to aj postavili, ale fakt je, že asi si Žilinčania ten dom neobľúbili, pretože v 1994 roku sa začalo hovoriť o tom, že by sa mal zbúrať a v 96. ho nakoniec aj zbúrali a nahradili takou replikou bývalej historickej zástavby, veľmi, veľmi nešťastnou, ktorá dodnes hyzdí vlastne to námestie, takže Legio banka alebo niekdajšia Považská agrárna a priemyselná banka už dnes neexistuje. Toto je jeden z ďalších domov, ktorých spája trebárs Weinwurma aj s tým českým prostredím, alebo moravským tentokrát. Bratia Max a ten druhý Siegfried. Maximiliana Siegfried Schön bola firma, ktorá mala sídlo v Ostrave. Tam aj postavili prvý svoj veľký obchodný dom a potom sa chceli rozšíriť aj do Bratislavy, vyhliadli si parcelu v centre historického jadra, kde im Weinwurm navrhol taký, ani nie veľmi moderný dom, ale neschválili im to, nedovolili im to stavať, tak nakoniec sa uchýlili za hradby. Extramuros, tam už sa mohlo v rámci novej regulácie stavať odvážnejšie, ako vidíte, že tie nižšie historizujúce objekty sú radom, parcelu po parcele nahrádzané takýmito modernými palácmi. A pre túto firmu Schön vlastne Weinwurm v 35. roku postavil tento nádherný, podľa mňa úplne skvelý obchodný dom s veľkými priestrannými obchodnými priestormi na prvom a druhom poschodí a bytmi na ostatných podlažiach. No a v tomto zmysle vlastne sa nieslo aj jeho posledné dielo,
v 38. roku dokončené, to čo som, respektíve nie, v 37. to je to, čo som hovorila, že za ňo dostali ten pekný balík peňazí. Bol to palác Dunajskej banky, v úplne najcentrovatejšom centre Bratislavy, to napravo je Národné divadlo, ktoré apropo projektoval Fellner a Helmer, tí istí, čo projektovali národné, ale divadlo, tu mestské divadlo v Jablonci, ako som zistila. Toto dielo tiež nemalo ľahký pôrod a krásnu vec sme v tej súvislosti sa nám podarilo objaviť v Bratislavskom mestskom archíve. Toto sú zákresy do fotografií, ktoré robili v ateliéri Weinwurma Väčšej v tom 35. roku, keď sa začal dom projektovať a vlastne pre regulačnú komisiu testovali, že čo si budú môcť dovoliť. Nakoniec, ako ste videli, si nemohli dovoliť ani toto a v podstate ten dom je ešte musel byť viacej ako keby prispôsobený tej historickej zástavbe. Ale veľmi rada mám tieto obrázky, lebo krásne ukazujú, že v podstate na tej spôsobe vykonávania architektonickej praxe sa za tie desiatky rokov vlastne až tak veľa nezmenilo a stále je to o tom istom, že všetci zápasia s reguláciou a s klientom a kreslia nekonečné množstvo návrhov, kým sa konečne niečo postaví. Posledné dielo. A to už je vlastne pomaly koniec mojej prednášky, ja vám už len rýchlo predstavím, neviem prečo je také rozmazané, stále rozmazanejšie, predstavím aspoň trošku knižku. Kniha má také dve časti, jedna je venovaná, by som povedala, takému skôr chronologickému, tematickému pojednaniu o Weinwurmovi a jeho diele. Sú tam tieto krásne fotografie od Oli Triaška-Stefanovič, fotografky, ktorá je Srbka, ale študovala v Bratislave, žije v Bratislave, tvorí v Bratislave. A potom má takúto časť kvázi súpisovú, kde sú v podstate reprodukované dobové výkresy, ktoré som našla v archívoch, lebo Weinwurm z dôvodu svojho dramatického životného osudu samozrejme nezanechal žiadnu pozostalosť, po jeho ateliéri neostala ani stopa. Takže my sme v podstate museli po archívoch, mestských archívoch vyhľadávať podľa parciel jednotlivé domy a tak sa mi zdalo, že keď to už raz konečne máme, tak bude skvelé, keď si to budú môcť pozrieť aj čitatelia. Takže každý dom tam má takýto svoj výkres dobový a má tam nejaké pojednanie, ich tam niekoľko desiatok. Nie sú to úplne všetky, nie je to celá tá stovka, lebo samozrejme niektoré sa nepodarilo nájsť. Ale zdalo sa nám, alebo mne teda veľmi dôležité, aby tam táto stopa prosto niekde ostala, ten osobný archív sme tým možno trošku toho architekta takto nahradili. No a čo je úplne akože taký bonus, tak aby som to tu nemusela ničiť, tú knižku, ktorú si možno niekto kúpi, tak vlastne sme ju obalili do jedného takéhoto faksimile výkresu. Je to výkres práve z tej krásnej vily Sidonie Steinovej, moja obľúbená vila. Keď si pozriete tú obálku, tak uvidíte, že tá práca s pôdorysom je naozaj dovedená úplne do dokonalosti práve pri tomto dome. Takže toto je taký malý darček pre toho, kto si knižku kúpi, že tam si môže... To je grafická dizajnérka, predpokladám. Nie, to som ja. Ono sa neukazuje, tak sa To som ja. To sa rada ukazuje. Toto sme zhotovili s Oliou takú sériu, keď sme na Bratislavskej Pečakúči, keď sme predstavovali knižku, tak to bolo celé vlastne len takými srandičkami, lebo tam bolo málo času. Tam by ma už zabili, keby som hovorila toľko ako tu, takže týmto veselým obrázkom a tým, že je dobre čítať ťažkú knižku na nejakej zdravotnej pomôcke, aby ste si tam nezničili chrbát ani nič, tak sa s vami lúčim a ďakujem vám za trpezlivosť, ktorá bola naozaj enormná. Já se chci na něco zeptat. Hrozně mi to provokuje. Proč celou dobu tam nebyly půdorysy? Proč jste neukázala žádný půdorysy? No právě z toho důvodu, že oni jsou všetky tu, tak keď to jako... Ale to je přece klíčový ukázat. Já jsem úplně... To byl marketingový ťah. To byl marketingový ťah. Marketingový ťah a ešte to bolo aj to, že to väčšinou nie je vôbec vidno. Teďko vážně, tam se otázku. Jak tam byl ten papír lavičkovej, tak z toho samého důvodu se ptám. Jestliže on byl žák, to hrozně
přišlo zajímavý ta přednáška. Extrémně k přemýšlení a mám jinou tezi k ní. Ale protože jsem analfabet, tak vlastně ji nemůžu říkat. Ale potřeba bych všechny ty půdrysy. On je možný tam dát ten slide? Je to, ja tam môžem dať. Jeden zpátky. Ja to tam môžem dať. To je modernista, jo, tohleto. Ja som nič také nepovedala, že modernista. Pozor, slovo modernista som nehovorila. Hovorila som o puristovi, o vecnosti, o avantgarde, ale nepovedala som, že je modernista. No, hovorila som o tradícii. Skôr plovoucí půdorys. Práve, že som hovorila, že u neho nie je plávajúci pôdorys. Pracuje s tradičným pôdorysom. Celou dobu jsem na to koukal a od začátku jsem si říkal, jak je možný, že neznám slovenskýho žáka Tezenova. Který vlastně, a ty půdorysy přece musí mít genezi úplně podobnou jako ten papír, že jo, ten plavičkovej. A mě by extrémně zajímalo vlastně zvenčí na celou... Áno, rozumiem, že kam sa vyvinul s tými pôdorysmi od tých prvých návrhov ďalej. Ináč toto by bolo asi veľké sklamanie, pretože, alebo teda neviem, sklamanie. Pre mňa to nebolo sklamanie, pre mňa je to prejav konzistencie v tom jeho názore, že on sa v tých pôdorysoch nevyvinul. Proste on si tú svoju predstavu o komponovaní priestoru si drží celý čas úplne rovnakú. A to je to, čo som povedala, že ona je v podstate tradičná. Ona pracuje s tradičným prepojením, ktoré môžeme hľadať v baroku alebo kde. Já jsem celou dobu tady takhle jako seděl, říkal jsem si, tak koukám se na přednášku o tradicionalistovi. Ale ja by som to nenazývala tradicionalistom. Já provokuju, ale... Jeho to potešilo. Nie, lebo to sú také klíše, že kto je modernista, kto je tradicionalista. Ale vlastně mě to přijde hrozně zajímavý. A pak mě přišlo hrozně zajímavý, že neměl takovou tu blbou estetickou mezihru a okamžitě přišla ta radikalizace s těma bytovýma družstvama. Už to nebyla hra, jako, že to nebyla intelektuální hra, když začal stavit proto Unitas. Jo, že vlastně to ne... I když za začátku se mohlo zdát, že je dandy pro mě, a první logicky práce byly pro buržoazii, tak a byly podle mě velice tradiční. A tohle těch půdorysů jsem neviděl, ale jakože to je skvělý, že na konci udělá prostě, že se takhle zradikalizuje, že tam není ta intelektuální blamáž, jako má Corbusier. Ale ja by som povedala, že on to není ani na konci. To je paralelné. Aha, ja som to je paralelné. Nie, to je prosto on... Zhodou okolností tento pôdorys je jedna z prvých vecí. To je bytový dom a áno, tu by sme ešte mohli, to je aj tá centrálna hala a to také, že toto dobre ešte je akože ďaleko viacej zviazané s tradíciou ako potom trebárs neskôr. Ale nedá sa povedať, že by ten Unitas a Nová doba, že by to bolo nejaké vývojové štádium, po ktorom už robil tie vily úplne inak. Aha. Nie, on bol schopný paralelne navrhnúť vilu, ktorá mala zase 3 miestnosti spojené kvázi do takej enfilády. Aj keď už samozrejme neboli vo vzťahu k tým ostatným priestorom bytovým boli možno usporiadané inak a už sa viacej dbalo na to, aby boli funkčne členené tie jednotlivé bytové zóny, aby dodržal tú kvázi dennú časť a nočnú časť, aby dodržal, ja neviem, spálňové trakty a oddelil tie obytné miestnosti, že keď má prepojené trebárs miestnosti v rámci tej, čo ja nazývam tou enfiládou, tak sú to vždy už len obytné miestnosti, nikdy sa tam nemôže objaviť spálňa. Ale na druhej strane aj pri tej Lendelovej vile, aj pri tej Pfefferovej vile je napríklad úkaz, ktorý podľa mňa je extrémne tradičný a taký buržoázny, a to je riešenie separátnych prevádzok reprezentačnej časti a tej pánskej časti domu a tej služobníckej časti domu. A to drží celý čas až do posledných domov, pokiaľ to teda ten klient očakáva, že je to vila. Pokiaľ je to rodinný dom, samozrejme nie, ale keď je to vila, tak ako keby... Ten
název toho domu, ale tam, kde dělal ten interiér Hoffman, a vy jste vyfotili ten interiér té chodby, tak i když tam někdo dělal opulentní interiér, tak i ta chodba tam měla přece 15 cm zokl. To mi přišlo jako skvělé věci, že to nebyl člověk, který, nebo ten rozvrh toho bytu. To je úplný. A to je jedno z prvých, no. Jo, toto je vlastne to zadné, kvázi služobnícke schodisko. Tohle to si nikdo jako skvěl. Pardon. Celou dobu mě to hrozně fascinuje, ten člověk, jakože že to neznáme. V Čechách ho nepublikovali. Ale inak toto, presne tieto detaily, čo sú tie sokle a takéto, tá remeselná, to je ten Tesanov. No teď jo, proto mě fascinuje, že existuje žák Tesanova, kterýho vlastně máte a vlastně je objevený. Navíc nosil tu čalenku. Indián. Já jsem se vlastně právě chtěl zeptat na tu chronologickou posloupnost. Já jsem to pochopil tak, že byly nejdřív vily a pak teda vlastně jakoby skrz i nějaký jako ideový přesvědčení jakoby přešel i do té typologie komunální, ale ono to tak nebylo, teda ty věci byly paralelně. To jeho presvedčenie tam je od samého začiatku. To je, akože to si myslím, že keď sa človek číta tie texty, on len nemal príležitosť to prosto niekde dať do tej svojej tvorby, pretože objednávateľia pochádzali z buržoázneho prostredia, z malomestského prostredia, to znamená, že ako normálny architekt im vychádzal v ústrety, napriek tomu, že ich vychovával tou svojou architektúrou, ale nemal prečo ich vlastne radikalizovať takýmto spôsobom. A ešte viacej, keby sme tam, môžem tam ešte strčiť ten kľúč na chvíľu, lebo ešte tam sa dá ukázať proste na inom obrázku, že on vlastne ono to išlo ako keby ruka v ruke, že aj sa radikalizoval názorovo, ale napríklad keď si pozrieme v tej knižke treba z Pôdorysy z tej novej doby, ktorá bola akože ďalším krokom za Unitasom, tak v podstate sa nedá hovoriť o tých bytoch v novej dobe, že sú ešte modernejšie v zmysle nejakej maniery modernistickej. Vôbec nie. On sa ako keby od toho jednobunkového minimálneho bytu zrazu vrátil k zložitejším bytovým dispozíciám. Pretože rozmýšľal nad tým, a on to aj argumentuje, rozmýšľal nad tým, aby tí ľudia mali akože lepšie bývanie. Přesně tohle mi jako je srozumitelný a konvenuje mi to, že tam chybí ta póza plovoucí moderny. Jako. Hej. A čo je ešte zaujímavé, že ku podivu, teraz skúsim to nájsť, lebo toto je ako keby... To bude asi hrozne ťažký súbor, no, že on to si nedokáže. Ale v podstate po stránkach by sme sa... A ti každý koupí. Šipečku. To bude asi náročné, no nič. Ešte aj tá dobová kritika miestna, bratislavská, oni na to reagovali. Že teda bratislavská, no ono to bol vlastne zase, to bol Čech, ten Antonín Hořejš, to bol kunzistorik, ktorý prišiel do Bratislavy a vlastne tam bol takým hýbateľom tej intelektuálskej diskusie architektonickej. A on skritizoval Weinwurma za Unitas a povedal mu, že písal, že Unitas je formalistický, že je to proste, že sú tam tie pavlače nasekané a že tie minimálne byty a vlastne mu vyčítal formalizmus a keď spravil novú dobu, tak mu práve naopak písal, že konečne je to ako naozaj bývanie a že nemá žiaden ten formálny vlastne kánon, ktorého sa drží. No. Takže to si tiež myslím, že ten Hořejš bol v tomto zmysle veľmi osvietený, alebo taký, no, nie obmedzene fandiaci nejakému kliše dobovému. Asi to nepôjde. Neukazujte nám to. Dobre, tak nič vám neukážem.
Len potom Michal ma bude ohovárať, že som neuchádzala tie pôdorysy, tak zrútim z toho. Ja čo vždy ukazujem pôdorysy, teraz tu vidím ako... To bylo proto, protože vlastně jsem si říkal, krucinál, vlastně, že by mě zajímalo, jestli ta geneze půdorysek jako byla tak konzistentní, že si nenaběh na to kliše. Prostě, Ale ja som vlastne to pre iné chcela ukázať, lebo som tam chcela nájsť tú jednu tiež z jeho takých, nie prvých, ale v podstate za prelome 20. 30. rokov robil židovskú obradnú sieň. A to sa mi zdá byť úplný tesenov, to je ako dokonalé. Lebo to zvonku to vyzerá jak jeden obyčajný domec, tak jak vyzerajú všetky tie jeho baráky, vynímajúc teda tú tanečnú školu. A človek vôjde donútra, proste je to monumentálny priestor, ale vlastne malý, nič tradičný, ale napriek tomu monumentálny. A že to trošku, mne to tak prípada ako tá Neue Wache berlínska, že zrazu s minimum prostriedkov vytvorí niečo tak strašne silné. No. A to je tam taká veľká fotka, jak nie. Sú tam veľmi výrazné momenty toho vzájomného prepojenia týchto dvoch architektov, čo je naozaj pre náš región neobvyklé, veď tuto sa nevyskytujú také. Jak se vypořádával se vůbec, že to bylo vlastně, to tam nikam se ten klíč nevejde, tam není na to zámek. S nějakým nacionalismus je špatný slovo, s hledáním specifika národnostního, protože u něj to vlastně není, protože ty, co z Anglie ne přivezli, ale ty, co spolu s Angličanama začali dělat ten krása, všechno to žít a tak dále, tak v tom bylo hodně nacionalismu obsaženého. A tak vlastně tady mi to přijde, že úplně nemístný, že jo. A prostě sám měl s tím problémy, pak nakonec skončil špatně, ale to možná dobře. No, ja si myslím, že on a priori nemohol byť žiadnym nacionalistom, lebo mal asi dosť nejasné, že aké národnosti vlastne je. Aj keď, lebo on sa narodil na Záhorí, hej, normálne, že krásny záhorák slovenský, v rodine, ktorá ale písala a hovorila očividne po nemecky. Napriek tomu, že bol Žid, tak nikdy nepraktizoval, nebol praktizujúci Žid, aj keď treba stával pre ortodoxnú komunitu, to znamená pre tých vážnejších Židov. Písal odborné texty v nemčine, ale také akože menej závažné poznámky a také veci v maďarčine. To znamená, že on musel byť úplne, potom už na neskorších vykresol aj v slovenčine. To je absolútne, to taký, a ešte čo je zaujímavé, a to tam aj v tej knihe spomínam, že s tým nacionalizmom bolo veľmi veľa Maďarov a on myslím, že sa aj cítil ako Maďar, volali ho Friedeš. Friedeš je maďarské pomenovanie, ináč iba v Nemci a taký, že Fritz, ale ináč bol Friedeš, čo je absolútne maďarské. A veľa Maďarov vlastne na konci, alebo v druhej polovici 30. rokov už boli silnými nacionalistami, aj v tých intelektuálnych kruhoch. Že trebárs Broďani, čo robil časopis Fórum, tak ten mal s tým veľký problém, že vlastne sa dostával do konfliktu, lebo on nebol. Ale ostatní jeho maďarskí kunšafti tí boli. A z toho je nádherný záznam, to som našla v archíve z Kunstvereinu, čo bol umelecký spolok bratislavský, kde boli architekti aj proste výtvarníci a kadekto. Že oni nakoniec sa, normálne, akože je to v zápisnici, ako sa Weinwurm s týmto Broďaním dohádali s nejakým ďalším, lebo ten bol proste za ten nacionalizmus maďarský a oni sa od toho dištancovali a nakoniec z toho spolku vystúpili a prosto bolo to také, že muselo to tam rezonovať, ale ja si myslím, že on bol v tom najlepšom slova zmysle veril tej komunistickej internacionále a tam proste národnosť nehrala rolu. No, já se na to ptám, protože vlastně si nedovedu, nebo takhle dovedu, ale právě to jako, se velice silně vykonvenuje, že v té době, když opozitní architekti, levicoví, byli extrémně internacionální, naopak takzvaně v uvozovkách ty druhý vzadu,
byli, řekněme, že nacionální v tom nacionalistickém slova smyslu. A pak existuje takovýhle človek, ktorý plave mezi tím. No hej, ale vezmeme si Franka napríklad nemeckého. Josef Frank bol tiež internacionálny zmysle, že aj bol moderným architektom, ale nikdy nebol ten vlastne otrocký internacionálny, tak jak čo ja viem, boli tí, čo odišli do Ruska projektovať Magnitogorsk, ako Hannes Mayer alebo ktorý, no. No ale to práve prispelo aj k tomu, že sú dodnes považovaní a známi, že dokonca, že sa o nich vie menej ako o tých. No tak o Frankovi paradoxne sa vie dosť, ale... No viem, ale mainstream takisto nie mainstreamom nemeckej. No áno, ináč je to pravda, že sa vlastne nedostal. Ja si ináč myslím, že to bol aj dôvod, že prečo ho nebrala tá pražská skupinka okolo Tajkeho, že on proste názorovo, oni si nemohli sadnúť. Proto vlastne sa na to do istý míry ptám, protože v Čechách, a když už teda jste jmenovala, tak Rostislav Švácha speciálně, tak ho zajímá, nebo naopak interpretuje a vytahuje si z toho tu internacionální jako variantu. Když už něco, tak jsem trošku házil lopatou na zeď, jo, až moc. Ale jakože mě zajímají tyhle ty zvláštní detaily výhľady. Ale zase, čo mňa veľmi zarazilo a tiež veľa mojich kolegov alebo predchodcov prirovnávali Weinwurma k brnenskému Arnoštovi alebo Ernstovi Wiesnerovi. Ale keď sa človek na to presne pozrie aj cez túto optiku, tak vidí medzi nimi priepastný rozdiel. Že Wiesner sa nikdy nedopracoval k takým sociálnym konceptom, ako sa vlastne on dopracoval. To ešte tie texty, tam je reprodukovaný jeho dlhočízny nemecký text, čo v Novej Bratislave publikoval o budúcnosti stavania, a to je sama unifikácia, typizácia, prosto kolektivizmus a ako to je jediné a plánovanie, proste akože z toho ide naozaj až hrôza, ale v rovnakom čase dokázal robiť tie sokle. Aha. Ja mám jednu osobnú a povedzte stručne. Budem stručná. Pretože extrémne ma to zaujíma, a ty to vieš, v dnešnej dobe, dajme tomu v dobe posledných 20 rokov, nielen medzi architektami, ktorí, dajme tomu, navrhujú, ale aj v tejto teoretickej oblasti ľudí, ktorí sa venujú v úvodzovkách výskumu. A je úplne mainstreamové naopak zase každé 2-3 roky niečomu sa povenovať, alebo sa proste sa zamyslieť a spraviť si docentúru z japonskej architektúry za 2-3 roky, alebo si niečo si vybrať. A ty si konzistentne robíš nejaké výskumy, ktoré sú mnoho širšie než teda len Weinwurm, ale úplne si vychutnávaš 10 minimálne, neviem či nie viac rokov, si vyberieš niekoho, ktorý práve je ten ako keby v európskom kontexte dnes známy sekundárny moderný predstaviteľ, ale pritom takto kľúčový, ako sa dozvedáme. Ako sa ti to stalo? Alebo ako to... Teraz už si len mala dodať ako Štefan Šlach, ktorý Henrieta, tak strašne dlho ti to trvalo. Nie, ale ako si dovolíš ten luxus sa tomu takto venovať a niečo takto? Ne, co byl startovací moment? Ako... Štartovací moment bol veľmi jednoznačný. To bola tá kniha, ktorú spomínala sa tu na začiatku, tie architektúra 20. storočia na Slovensku. My sme s Matúšom Dulom začali na polovičke 90. rokoch pripravovať vlastne prvú monografiu, takú celostnú o 20. storočí na Slovensku. A tam sme si, samozrejme, Weinwurm nebol úplne neznámy. Boli ho plné tá dobová slovenská tlač a našli sme ho v tých nemeckých časopisoch. A písal o ňom, Foltin sa o ňom zmieňoval. Foltin bol ten absolvent Bauhausu, ktorý napísal vlastne také prvé kvázi stručné dejiny tej medzivojnovej architektúry. Zmieňoval sa o ňom, ale vždy len o stavbách. Nikto z tých historikov architektúry nepísali o osobnostiach, lebo to ešte vtedy nebol čas na to pravdepodobne analyzovať osobnosti. A prvý, kto o ňom niečo napísal, taký medailón, bol vlastne Štefan Šlachta, čo je taká paralela možno k Šlapetovi. Český Šlapeta je slovenský Šlachta. No a my keď sme dávali tú knižku dohromady, tak vlastne sme si vytipovali osobnosti, ktoré sú akože ťažiskové. A ukázalo sa nám, že vlastne v tej polovici, alebo tých 20-30 rokoch sú dvaja ťažiskoví ľudia, jeden je Emil Beluž a druhý je Friedrich Weinwurm.
tak sme si ich rozdelili. A rozdelili sme si ich samozrejme na základe nejakých osobných inklinácií. A ukázalo sa, že to, čo bolo vtedy možno taká intuitívna vec, že to sadlo ale geniálne. Pretože Matúš Dula sa vzhliadol v Belušovi, proste vie si ho dobre argumentovať a myslím si, že sú si osobnostne blízky, čo je úplne šialené, ale proste to je tak. A ja som strašne vďačná, že som mohla mať Weinwurma, lebo som sa s ním stotožnila absolútne, ale dúfam, že teda ten text stále drží kritický odstup, že to nie je oda na Weinwurma, len vďaka nemu som pochopila isté veci a to je aj ten luxus, že ja som sa ho nechcela vzdať. Ja som písala o ňom kapitolu v 20. storočí. To bolo niečo, čo sme boli schopní v rámci tej obrovskej knižky, to bolo málo, veď tam mali nejakých 20 strán, vyšlo to 2002 a to nebolo dosť. A vtedy som videla, že bože, že veď ja som len na povrchu, že musím tohto človeka spoznať bližšie a že proste ma to fascinovalo, že čo sa za tým skrýva. No. A ja som si ho už potom úmyselne chovúškala, že ten Slovák vlastne vymyslel, alebo sme im vymysleli tú edíciu, že o tých najväčších postavách slovenskej architektúry začalo to Jurkovičom, potom bol Beluš a potom bolo dlho ticho, lebo furt sa čakalo, že kedy bude ten Weinwurm, ale ja som ho nejak nechcela som ho vydať, lebo sa mi zdalo, že a ešte furt sa mi zdá, že sú veci, ktoré ma ešte zaujímajú, aby som sa im chcela ešte venovať, no ale uznávam, že to už sa nedá, že človek celý život písať jednu knihu, no. Ale nekončím s nima. A ešte stále sa mi zdá, že je to hrozne poučné pre tú dnešnú dobu mi to príde. Lebo ja som teraz tak úmyselne taká kritická voči tomu Belušovi, lebo on je taký konjunkturalista. Vždy, čo sa dialo, tak on potom išiel tým smerom a aby sa zapáčil aj, aby nejak vybrdol v tej spoločenskej situácii, aby si zachránil kožu. A proste taký typický architektonický oportunista, ale v tom najlepšom slova zmysle, lebo väčšina architektov je taký. Ale tento taký nie je a to ma na ňom fascinuje a zdá sa mi, že to je dobrý príklad, že sa to dá, že proste to je možné. Neprežiješ, ale dá sa. Neprežiješ, zabudnú na teba, ale... Beluš dožil do 50. rokov a chytil sa aj v tom režimu. Ale zase, vieš čo, ešte jedna vec je podľa mňa úplne najdôležitejšia a to je poučenie kľúčové, že Beluš skončil ako zatrpknutý, jedovitý starec a ktorákoľvek fotka si ho človek vezme za celý život, všade je namosúrený. Weinwurm je všade vysmiatý, veselý, optimistický, síce možno zastrelený, ale jedným slovom, on si to užíval, on tomu veril a žil podľa mňa krásny život proste v nejakom presvedčení, pre nejaký ideál. A keď sa o ňom rozprával, jak proste chodil po tých kaviarniach, ako vždy bol vtipný a proste veľkorysý, ako mi rozprával taký starý panko, ktorý vtedy bol dieťa a zbieral, čo ja viem, na nejaké majstrovstvá v detskom plávaní peniaze a prišiel Weinwurmovi do ateliéru a pýtal si, 20 korún a Weinwurm, že 20 korún vyťahol a dal, neviem, 200 korún, čo bolo na tú dobu, akože niečo šialené. Prosto myslím si, že je otázka, že čo je lepšie, že aký život si prežiť, no. Či si vždy v tom bezpečí a v zásade permanentne prednasratý, alebo či proste to robíš veľkorysom. Tak moc krát děkujeme. Ja ďakujem, že ste ma nechali toľko rozprávať o mojej obľúbenej téme. Vy už víte, že jsme vám chtěli něco dát, ale po té kadenci brilantní preciznosti nevím, jestli naše volnočasová kniha má jakoby jistou podobnost, je obalená mapou. To prosím. Tak ďakujem. Ďakujem, teším sa z nich. Ďakujem ešte raz, že ste to vydržali.